primátor Raši, stali ste sa prekážkou zrušenia nefungujúcej parkovacej koncepcie. Tvrdohlavo odmietate ponuku referátu podporiť návrh poslanca Žarnaja na zmenu VZN 157, ktorá je podmienkou pre zrušenie parkovacích zón 1-10, a to bez porušenia zmluvy mesta z EI. Vaša demisia umožní vyslobodenie šikanovaných občanov v závislosti od EI. A zastaviť ďalšie eskalovanie napätia vo verejnosti, za ktoré zodpovedáte vy všetci za predsedníckym stolom, nie my občania. Váš príboj známy a občania začal 13. júna tu na mestskom zastupiteľstve demonštráciou arogancie moci. Prostredníctvom mestskej polície ste v rozpore s rokovacím poriadkom bránili stovkám ľudí zúčastniť sa na jeho verejnom zasadnutí, a to aj za cenu riskovania zranení na oboch stranách. Odtedy sa s hovorkyňou Schneiderovou zamotávate vo vlastných klamstvách a zavádzaní ako pavúk do vlastnej siete. Štvrť roka sa nedôstojne ukrývate pred občanmi mesta a za to čelíte opodstatnenej kritike. Stále ľuďom dlžíte odpovede na množstvo odkazov, ktoré vám doručili priamo domov aj na magistrát. Nádej na obrat vzbudil váš prístup v súčinnosti pri predkladaní návrhu poslanca Žarnaja, ktorý ste dal 21. augusta na rokovaní s nami aktivistami. Neskôr vysvetlo, že aj tu ste nám aktivistom nastražili pastvu. Keďže som po čase a máme tu na dosť kamier, tak môžete ma vypnúť. Vyzývam vás na odstúpenie z funkcie primátora Košíc pre jej hrubé zneužitie. Tento dôležitý post vám už morálne nepatrí. Nemôžeme sa užívať do nenávidenej parkovacej